Chádza nám obdobie zimného počasia a dlhých večerov a to pre mňa znamená len jediné, že si idem nastaviť moje plastové okná na zimu. Teraz vám ukážem, čo všetko musíte urobiť, aby ste mali cez zimu pokoj. Ako prvé, na čo sa musíme pozrieť, je, či nám plastové okno nekleslo. Toto býva najčastejšia chyba na oknách. To sa nastavuje tak, že otvoríte si okno a tu je vlastne taký priestor na 4 mm imbusový kľúč. Táčaním dohora dvíhate tento celý rám smerom hore. Nám nepomáha nastavenie výšky na tomto tu kovaní, tak zatvoríme okno a nastavíme si výšku ešte tu. Ten istý imbusák nám vojde aj sem a pekne si zdvíhame, ale tentokrát už celé okno, nie ako pri tomto kovaní, že dvíhame iba túto polovicu okna smerom dohora. Podstatnú vec, ktorú si musíte pozrieť, je pritlak okna. Nie všetky okna to majú. Na toho elipsovitého tvaru je vidieť, že je to teraz nastavené na letný režim, lebo to najmenšou plochou najmenej pritláča tento protikus na ráme. Mám zimný režim, takže ja si to len otočím o 180 stupňov. Teraz vidíte, že ten pritlak sa nastavil na tú najväčšiu hodnotu. To kolesko bude tlačiť na rám o mnoho väčšou silou, ako som to mal na letný režim. Dá sa to dať aj vlastne takto, ale ja som na Orave, tak ja si to dám na najväčší prítlak. Pri to kovanie sa viacej pritlačí k tomu rámu, ale samozrejme treba to urobiť na všetkých kovaniach, ktoré sú tohto elipsovitého tvaru. Okno nastavené, tak na všetky pohyblivé časti nastrikáme silikónový sprej a taktiež hantričku a prejdeme celé silikónové tesnenie okenici aj na ráme, aby keď budú veľké mrazy, aby sa vám to testenie neprilepilo o ráme. Treba to urobiť po celom obvode. Keď už máme komplet okno nastavené, tak podoťahujeme všetky kľúčky, aby nám nevypadávali. Tu nie je správne dotiahnuté, tak sa tak celé sa kmitajú a potom môžu poškodiť to kovanie vnútri. Veľa razy som menil zákazníkovi kovanie preto, že mal nedokrútenú kľúčku, ktorá to celé vydrala a bolo treba meniť celé kovanie. Takto máme okno nastavené na zimu, uložte si toto video, ozvem sa o pol roka, budeme zase okna nastavovať na letný režim.